Najprv, ak si chceme vytvoriť účet na Netflixe, vyhľadáme Netflix a vstúpime na oficiálnu stránku. Do tohto políčka napíšeme náš e-mail. Dostaneme sa na stránku, kde klikneme na odoslať odkaz. Teraz prejdeme do našej e-mailovej schránky a mal by sa tam objaviť takýto odkaz. Odkaz otvoríme a klikneme na vytvoriť účet. To nás presmeruje na stránku, kde klikneme na toto tlačidlo a potom stlačíme ďalej. V tomto bode nám Netflix ukáže ponúkané plány. Štandardný s reklamami, štandardný a prémiový. Vyberieme si plán, ktorý sa nám najviac páči a klikneme na ďalej. Teraz sa nás opýta, akým spôsobom chceme platiť. Vyberieme spôsob platby, vyplníme potrebné údaje a klikneme na zaplatiť členstvo. V ďalšom kroku od nás bude požadovať telefónne číslo, takže ho zadáme a klikneme na ďalej. Aby sme mohli pokračovať, musíme pomenovať profily nášho účtu a kliknúť na ďalej. V tejto časti sa nás opýtajú na naše meno, priezvisko, dátum narodenia a podobne. Vyplníme to a klikneme na dokončiť. Teraz musíme vybrať niektoré z týchto filmov a keď to budeme mať, klikneme na ďalej. Naša Netflix účet sa už otvorí, takže si môžeme vybrať jeden z profilov a užívať si všetok obsah Netflixu.